Servus, brat. Servus, servus. Jaga. Ty, co znaš, ja v posledním čase riešim taký vnútorný problém, znaš, nie? Čekaj. Neznám. Však oného svedomia. Aj tebe akože trápi, že sme štát okrecili 8 milióny eur. Ale co si šalený, to je v porádku, to mi robí len dobrý pocit na srdcu. Ale ja, keď som bol ešte mladý, hlupý, tak som spáchal jednu vec, za ktorú sa strašne hanbím a aby som sa potreboval ísť silno vyspovedať. Však to nie je problém, lebo ti to znáš, však povie vnúka, nie? Ale však ja musím ísť za šéfom, za papiežom. Máš pravdu, Lacike. Hej ty, Batman, poď sem. Dobrý deň, ovečky. Co hovorí? Žeší barán. Som šibaran ty, a ty si to? Služobník Boží. A máš telefon na šéfa? Nemám. A ty mi hovoríš, že nemáš číslo na šéfa? Nie. A co je teraz? Vo Vatikáne. Dze? Vo Vatikáne. A to dze, co znáš? Myslím, že znám. A znáš či neznáš? Iba, že som sa myslel, že neznám. No dze. Prihomen. Ale co si šalený, pri umení nie je nič. Dze je Vatikán? Je v Ríme. V Ríme a Vatikán, to je taký kostel, nie? Vatikán je štát. Čekaj. Ty mi hovoríš, že štát je v meste? Áno. A to co je, lebo ty mi to normálne rozšľuješ, znáš to, zmizni. Neverím, jak mu zmiznú, vidíš si to? No a co? Co, no a co? Však to nie je problém. Ty mi akože chceš hľadať, že ja ti poviem, že zmizni a ty zmizneš. Nie je problém. Ty puco znáš, čo zmizni. Neverím, jak mu zmiznú. Haló, taxi? Kedy by mi stála jedna cesta do Vatikáňa? Toto je elektro, ty obmedzený. No co, Lacike? Jedeš tak rýchlo? To ja? No nie, ja. Ukáž. No mi ešte nedá, že by šiel tak extra rýchlo. Jaj blázen, kedy ideš? Teda 20 minút. Ale jakú máš rýchlosť? Jaj. 140, Lacike. A to ty furt do mne, co? A co, však viem, že pýtam, co nemôžem sa opýtať? Hej, Že jak tam stojí? kúkaj, kde nás máva. Asi ste ho zobrali, nie? No môže byť. Zastaví mu tá Á, sa. zoberol. Dobrý deň, pán šofér, vaše doklady. Co chce? Nechce doklad. Však nechceme kúpiť, nie? Však si kúp, ne? Vodický, technický, občiansky. Ja však ja toto nemám. Ako môžete jazdiť bez dokladov? Normálne, ne? Sadnem, naštartujem, zaraz mieničko a idem, nie? Tak to áno. Viete, čo ste sa dopustili? Co máš chce? Priznám, čo som ešte dopustil. Ešte ničo nenapúšťu, to sú pláne hováčku, nikoho nezadu. Ty Polácike. Je pravda, že som na základke ukradol keksik, ale o tom už neexistujú žiadne dôkazy. A to ani nenaplnil skutkovú podstatnú činu, bo mladiství. Ako máme povolenú rýchlosť v obci? Však keď si povolíme, tak máme povolené, ne? 60 km za hodinu. Polácike, to ty si na kúpi glupavú nízku rýchlosť dedine. Ale jak ty môžeš povedať na mne, že ja som mal takú nízku priglupavú rýchlosť? Ja? Jasné, že nie. Nož ani. Tak kto potom? A vy ste išli koľko? Tak čo ja znám, to 20 minút. 140 km za hodinu. Vystúpte si z auta. To to, že si ho šajal, že vonka žijeme v ruskom filme, nikdy nejdem. Okamžite si vystúpte z toho auta. To máš chce? Že ste vystúpili z motora. Však vonko žijeme v ruskom filme, poď mu to. Vonka žijeme, keď to nemáš čarný panáčik. A posledný vás vyzývam, aby ste si vystúpili z toho auta. Slúchaj tu, ja taká som, ale nemám čas. Ja idem na miesto, že silnou vyspovedec neopravuj nás. Na posledný krát vás vyzývam, aby ste si vystúpili z toho auta. Ako je chlapec červenal, pri jeho pokoji duši to môžeme zrobiť, nie? Ty puco, sme na hlavnej misii, pre chlapca môžeme rozrobiť výnimku. Jaj. A do prdele, spadol mi kvér. Okamžite položím tú zbraň. Som ešte hlúpy. Držíte tú zbraň legálne. Ty puco, vyzaši ty už takého, co trímal vece legálnej zbraní, jak ja?
Po vaše tu zbraň nebo vystrelím. Co si hlupý, ty me tu normálne otrovuješ. Tá jeden za papeža ma ešte vyspovedať celo, že by som bol lepší človek a tak, a ty ku mne tak. Učenec príbehu dvoch mafiánov. Cez Vianoce sa mnoho ľudí stáva lepšími, čo sme mali možnosť vidieť aj v tejto scénke dvoch mafiánov, ktorí mali úmysel vyspovedať sa. Preto by sme ani my nemali zabúdať na Vianočnú spoveď. Ísť s čistým srdcom k novonarodenému Ježiškovi je to najkrajšie, čo môžeme urobiť. Prajeme vám teda krásne prežitie Vianočných sviatkov a šťastný nový rok.